Čaute, ja som Pufíček.sk. Budem točiť Minecraft. Čo ešte? The Sims 3. A ešte také veci. Píšte do komentárov, čo by ste chceli. Inak musím zdôrazniť, že keď chcete do Minecraftu nejaké módy, tak si ich napíšte. Počujete? Kto počuje hrkotať palicu, tak je cool. No? Takže taká je. Sme vonku, je krásne počasie. Teraz pozrite, je krásne počasie. Je krásne počasie. Slniečko svietí, vraky mrakujú a tak ďalej. Jaj. Potom, keď chcete, aby som točil nejaké strieľačky, tak to maximálne Mafiu alebo GTA San Andreas. Vlastne je. Tak, no. Myslím, že dneska si ešte predtočím Sims 3 alebo Minecraft, jeden z toho. A budú sa objavovať na mojom kanáli aj módy. A ešte k tomu blbosti. Však ešte ho nepoznáte, ale uvidíte. Hop. Au, iPhone padol, iPhone. Dobre, žije. Dobre, vypadá to, že žije. Jaj. Keďže niečo ešte chcete, píšte do komentov, čítam všetky, poteší ma každý like, dislike, koment, aj odber. No, tak. No, myslím všetko. A počkajte, na niečo som zabudol. Toto je môj pes, Benny. Ahoj, Benny. Poď sem, Benny. Poď sem, Benny. Tak nič. Tak. Potom, teraz by mohli počuť môjho brata. Počkajte, mám dvoch. Viacero let's playerov si to strihne, keď tam niekto príde. Mne je to jedno, nech tam sú. Ja budem mať slúchatka. Ale že budú kecať aj blbosti a pýtať sa blbosti. No tak ale počkajte, tu je jeden z mojich bratov. Tak počkať. Tuto? Buď ticho, nie do môjho vlogu. Ideme radšej preč. Drž hubu. Pretože to musím povedať ďalej. No, čo by som ešte povedal? No, takže zase nebude sobecký. Zase sa uvidíme v The Sims 3 alebo v Minecrafte. Alebo niečo iné. No. Takže, čo som to povedal? Počkajte, tam je Benny. Benny, poď sem! Benny! Buď ticho! Tak tuto. Benny! Má svoju loptičku.
trochu dotrhanú, ale to nevadí. Benin. Pardon. To som nechcel spraviť. No. Čo sa k tomu podal? Počkať. Už viem, čo som s tým podal. Že? Neviem, čo som k tomu povedal. Jaj. A už viem. Vidíme sa inde. Delina!